Prišiel, zavolali ma jedni manželia a hovoril mi, brat Alexander, prosím ťa, poď a pomôž nám, lebo my máme veľký problém v rodine. A hovoríme, čo je váš problém? A oni hovorili, náš chlapec proste má orientáciu na chlapcov. Dokonca asi farbí nechty a proste také divné veci robí a dokonca má priateľov a on sa cíti ako dievča. A poď, modli sa za to naše dieťa. No tak som prišiel, ja som nechápal, ako môže vo veriacej rodine niečo také dobiť, ale reálne tam bolo také, tak som išiel. A tak som sa pýtal, nechal som sa viesť Duchom Svätým a pýtal som sa rodičov, prosím vás, odkedy ste vy veriaci? No, že už tak niekoľko rokov, no koľko, tak nebolo to adekvátne k veku toho chlapca, ktoré chlapec už mohol mať asi 10 rokov, keď oni sa obrátili, keď oddali svoje životy Pánu Ježišovi. Samozrejme, že ich to veľmi bolelo, to, že aká je orientácia ich dieťaťa. No a tak hovorím, viete čo, ja viem, že vám Pán Ježiš odpustil, viem, že ste vyznávali ten minulý svoj život, ale ja chcem sa vrátiť do toho. Chcem, aby ste mi povedali, aký bol váš vzťah manželský pred obrátením. No a sestra tá hneď vybuchla plačom a hovorí, katastrofálne. No hovorím, o tom chcem viacej počuť. No tak, ako ste, keď dieťa sa narodilo, hovorím, keď si ho priniesla na svet, no manžel bol veľmi žiarlivý, veľmi proste týral ma, psychicky ma týral, aj fyzicky ma napádal a ja neviem, čo všetko dobre hovorí. A keď toto všetko sa dialo, tak hovorím, dieťa už bolo na svete, čo si robila s tým dieťaťom? A teraz počúvajte, viete, čo povedala? No nemala som si komu vyliať svoju žiaľbu, tak od malička som mala ako dôverného svojho priateľa, svoje dieťa. Jemu, tomu dieťaťu som hovoril, vidíš, čo robí s nami náš otcko, vidíš, ako nám ubližuje, vidíš proste, ako musím trpeť. No hovorím, vidíš, a tu je kľúč, tu je koreň, to, čo si ty, matka, vlastne urobila. Napriek tomu, že ty si trpela, napriek tomu, že ty si bola poškodená, napriek tomu, že ty si vlastne v tej nevýhode, napriek tomu, samozrejme, ja to chápem, že potrebuješ niekomu vyliať svoju žiaľbu, svoje srdce, ale si to nemala robiť pred dieťaťom. Ja si pamätám, že aj moji rodičia, keď mali konflikt medzi sebou, viete, čo urobili? Prvé, deti von. Povyhazovali nás na dvor, choďte sa hrať do piesku. A oni si tam riešili svoj konflikt. Oni nikdy nechceli, aby pred deťmi proste si riešili svoje nejaké proste nedorozumenia. No ale predstavte si, že ako táto matka žulkala tohoto svojho synka a rozprávala mu o tom, že aký je ocko na nás zlý, ako nám ubližuje, tak ona si neuvedomila, že vštepuje do toho chlapca odpor k otcovi a bez toho, že by ten chlapec si uvedomoval jednoducho ako keby takú nepriamú nenávisť k mužskému pohlaviu. Rozumiete? A on jednoducho na mužov sa díval tak, ako na svojho otca a jednoducho v ňom rástol ten odpor, ten mozog, začal ináč fungovať, začal ináč preregulovávať vlastne tie hormóny a u neho, pretože mal ako odpor, alebo nie že nenávisť, ale proste odpor tomu mužskému pokoleniu, premnožili sa u neho ženské hormóny. No lenže príroda je tak, ako ju Pán Boh stvoril, že proste, keď u neho bola premnožené tie ženské hormóny, začali ho priťahovať muži. Rozumiete? Tak, ako ženu priťahujú muži, tak muža priťahujú ženy.
To je úplne prirodzené, to je od Boha takto prírodou dané. No a práve tým systémom myslenia, tým protivenstvom, mne sa dokázalo na 80%, lebo veľmi veľa ľudí, ktorí s homosexualitou mali problém, prišli za mnou a rozprávali so mnou, proste sa na 80% dokázalo, že mali zlý vzťah so svojím otcom. Alebo mali otčima, s ktorým mali katastrofálny vzťah. A tá matka jednoducho z tej snahe získať si toho svojho syna jednoducho ešte pestovala takú nenávisť voči tomu bývalému partnerovi a tým vlastne neuvedomila si, že jednoducho to myslenie toho človeka robí takú škodu. Pozrite sa, celý svet je o myslení ľudí. Taký je svet, ako ľudia myslia. Veríte tomu, že je to tak? To je všetko tak, ako myslia. A keď mi... Teraz odpustite mi, že budem hovoriť o pozitívnych a negatívnych veciach, ale ak my pozitívne ovplyvníme myslenie ľudí, tak pozitívnejší bude tento svet. Keď negatívne ovplyvníme myslenie ľudí, no tak budeme sa báť ísť ešte aj na ulicu. Lebo jednoducho to negatívne myslenie jednoducho vytvára určitého ducha, vytvára určitého ducha doby, aj ducha, no žiaľ, ducha dnešnej doby vytvárajú peniaze a bohatstvo a sláva a ziskuchtivosť ľudí. Preto my, kresťania, to, čo my hlásame, čo robíme, my to nerobíme zo ziskuchtivosti, ale vlastne z presvedčenia a z lásky, nezvyšnej lásky. A keď toto z nezvyšnej lásky robíme, tak nachádzame tých ľudí, ktorí takisto z nezvyšnej lásky sa preto otvárajú a menia svoje myslenie. Teda myslením človeka sa človek stáva homosexualitou a zase premenou mysle homosexuál znovu môže získať to, že sa tie hormóny, čo ani liekami niekedy nedokážu doktori, tak je premenou mysle dokážu sa tie hormóny vrátiť do pôvodného stavu.